No, možno, že aj vy, publikum, ste zažili, že keď sa uchádzate o novú prácu, možno sa vás aj tam personalisti opýtali, že či náhodou nie ste fajčerom, pretože môžete veľmi výrazne znížiť tú produktivitu časovú, ktorú vám ovplyvní samotná cigaretka a jej odchod na tú cigaretku. Ale ak sa to nepýtajú, tak minimálne sa pýtajú na to, či ste zruční, vzdelaní a kreatívni. A navyše, že či ste aj trendy, čiže či ste zelení. A to nemyslia samozrejme po piatkovom nejakom nočnom záťahu, lebo to už vie byť zelený ozaj každý v dnešnej dobe. To vieme každý z nás, ale v tom pravom slova zmysle je na to, aby sme boli zelení, aj potrebné mať kvalitné vzdelanie. O chvíľočku sa práve o vzdelávaní v oblasti zelených technológií a zeleného napredovania budem rozprávať s ďalším hosťom, ktorého privítam na pódiu, ale ešte predtým si spoločne pozrime krátke video. Učebňa simuluje fungovanie viac ako 10 technológií pre energetické riešenia budov. Nachádzajú sa tu klasické kotly na plyn so zásobníkom na teplú vodu, podlahové a stropné vykurovanie a chladenie, fotovoltaické panely, tepelné čerpadlá a kogeneračná jednotka na báze palivového článku. Všetky technológie sú prepojené systémom premerania a reguláciu, ktorý má zabezpečiť efektívne fungovanie zariadení, prevádzkovú bezpečnosť učebne a tiež zber a analýzu dát. Táto technológia má naučiť študentov pracovať s dátami tak, aby ich vedeli vyhodnocovať a v budúcnosti navrhovať efektívne riešenia. Táto jedinečná učebňa energetiky slúži na výuku obnoviteľných zdrojov energie, na kombináciu existujúcich technológií a nových technológií tak, aby sme vychovali nielen študentov, ale aj širokú verejnosť a dovzdelávali odbornú verejnosť v prospech praxe a zjednodušili prechod na súčasné požiadavky kladené na klimatické zmeny a obnoviteľné zdroje energie na trhu. Aj keď sú technológie určené na výučbu, reálne čiastočne pokryjú tepelnú a energetickú spotrebu školy. Výhodou tejto učebne je, že vieme vytvárať zimné podmienky v lete a naopak letné podmienky v zime, aby vyučovací proces nebol ovplyvnený vonkajšími podmienkami. Tak, dnes ste to pochopili z videa, že vzdelávanie a upskilling pre zelené zručnosti bude naša ďalšia téma a videli ste tam veľmi zaujímavú tvár, ktorá teraz v tejto chvíli pribudne aj na pódium. Je ňou Alexander Tokarčík, ktorý je špecialistom spoločnosti Repower EU a reprezentuje Štátny inštitút odborného vzdelávania. Dobrý deň. Dobrý deň. Váš potlesk mu samozrejme patrí, aby sme ho privítali. Pán Tokarčík, tak... Zelené zručnosti. Toto je naša téma. Mali by ich mať nástupcovia dnešných či už inštalatérov, kúrenárov, energetikov alebo automechanikov, ale na to, aby vedeli fungovať v oblasti tých zelených technológií, potrebujú zvládať a ovládať moderné technológie. Ako ich k tomu školiť? Školenie obnoviteľných zdrojov energie je veľmi komplikované. Musíme si uvedomiť, že jedná sa o multiodbor. Zrazu sa nám to sústredilo niekoľko vedných odborov v jednom bode. To znamená, musia byť na jednej strane informatici, potom musia byť elektrikári, musia byť energetici, musia byť technicky zruční, to znamená mať nejakú tú strojárskú a technologickú zručnosť. A musia poznať aj stavbu ako takú, to znamená stavebné dielo. A teraz si zoberte, že toto všetko, plus ešte, keď dáme úplne nové technológie, ako bol spomínaný vodík, musia mať aj znalosť nejakej chémie a pri fotovoltike musia zase ovládať niečo z fyziky. Tak toto všetko vlastne musíme ich naučiť a k tomu vlastne nejak smeruje to nové vzdelávanie, k tým novým zručnostiam a znalostiam. Vy hovoríte o novom vzdelávaní. Ako si to máme predstaviť? Od čo sa odlišuje od toho pôvodného vzdelávania? To pôvodné vzdelávanie malo za x rokov svoj systém a svoje pravidlá.
To znamená, keď sme išli vykurovať, tak sme mali energetický zdroj, z neho sme to teplo alebo energiu preniesli do koncového zariadenia pri určitých pravidlách a normách. Teraz máme nové požiadavky, ktoré musíme spolu s tým splniť. To znamená, chceme efektívne, chceme nakladať s energiami lacno, zároveň chceme byť environmentálni, tá znižiť CO2 a pokiaľ je to možné, ešte chceme to predať. Takže zrazu technik, obchodník, technológ, toto všetko je vlastne to nové, čo nám prináša toto vzdelávanie. Hovoríme o vzdelávaní, to je jedna zložka, a potom hovoríme ale o praxi. No a čo všetko teda musí v rámci toho vzdelávania absolvovať ten budúci praktikant na to, aby vôbec ovládol príchod moderných technológií? Musíme si povedať, kto je študent a koho vzdelávame. To je veľmi dôležité. Na jednej strane máme žiakov, ktorí skončili niekde základnú školu a idú sa vyvzdelávať, to znamená nabrať niekde svoju profesiu. Potom máme tých, ktorí už majú nejaké znalosti, treba skončili gymnázia alebo nejaké stredné odborné školy a chcú si rozšíriť svoje technické znalosti. A potom máme tých, ktorí už sú niekde v praxi a chcú tú činnosť vykonávať po novom, to znamená s týmito novými technológiami. A ešte tu máme rôzne týmy, ktoré chcú zlepšovať tieto technológie. No a týchto všetkých, keď chceme vyvzdelávať, musíme im vlastne pripraviť špecifické riešenie, kde si to vyskúšajú. Takže buď im vytvoríme špeciálne učebne, alebo vytvoríme priestor taký, kde v špeciálnych učebniach sa naučia ten základ a priamo u tých firiem, ktoré to už inštalujú vlastne, alebo realizujú, nadobudnú tie zručnosti, ktoré sú nad rámec toho bežného vzdelávania, ale sú blízko tej reálnej praxi. Aby sme tomu možno, že rozumeli, pretože medzi nami sú aj mladí ľudia, ktorí teoreticky môžu mať záujem o takýto typ vzdelávania, prípadne chcú inšpirovať možno aj mladších súrodencov. V čom sa môže vzdelávať automechanik, preto aby bol modernejším automechanikom? V čom môže byť vzdelaný inštalatér, ako môže vyzerať ako inštalatér budúcnosti? Uvedte nám tie rozdiely. Máme tu dva vzdelávacie odbory. Technik energetických zariadení budov. To znamená, je to taký odborník, ktorý dokáže kombinovať súčasné technológie s novými, zároveň dokáže nové technológie nasadzovať. Teraz hovoríme stále o obnoviteľných zdrojoch energie. Pokiaľ ale budeme hovoriť o automobilovom priemysle, to znamená, budeme hovoriť o autotronikovi, je to taký špecialista, ktorý dokáže servisovať a udržiavať v chode elektromobily. A tu sa dostávame do takého paradoxu. Automechanik, tak ako bol doposiaľ, potreboval poznať to strojárske, poznať ten motor, poznať olejové časti, technické časti, vznetové, skôr tie chemické procesy. Elektrovozidlo, máme elektrickú energiu, ale nie hociakú. Máme vysokonapäťovú časť a nízkonapäťovú časť. Každá má inú legislatívu, každá má iné pravidlá. A tieto zručnosti získať je veľmi komplikované a preto sa snažíme vybudovať také učebne, ktoré budú mať simulátory, tieto simulátory budú zodpovedajúce reálnym podmienkam a pripravia ich na rôzne typy týchto elektromobilov a dajú týmto študentom tieto zručnosti. A čo sa týka tej otázky, tí, ktorí sa už nachádzajú na trhu práce a chceli by sa ďalej vyvzdelávať, na to tiež pripravujeme program, aby sa mohli zaradiť a takisto využiť možnosť vzdelávať sa a zaradiť sa do tej praxe, pokiaľ budú chcieť. Hneď sa k tomu dostanem, ale ešte pre publikum mám taký dobrý tip, že ak máte aj podotázky k našej diskusii, tak sa zapojte k nám do debaty prostredníctvom slajda. Ešte raz pripomínam pre tých, ktorí prišli do sály neskôr, že si musia vyhľadať sálu s názvom Climatech a prostredníctvom tejto domény položiť otázku. No a poďme teda naspäť k tým školiacim centram, ktoré ste vy načrtli. Existujú vôbec už v dnešnej dobe školiace centra práve pre také tie budúce technológie, pre tú budúcu prax? Práve plán obnovy vytvoril priestor aj dostatok finančných zdrojov, aby sa vybudovali takéto odborné učebne. Jednu odbornú učebňu už sme v minulosti vybudovali, aby sme si overili pravdivosť a schopnosť vlastne vyvzdelávať, ale viazali sme ju skôr na existujúce technologické zariadenia a tie technológie, ktoré boli dostupné v danom období.
Teraz ideme budovať 6 technologických učební pre obnoviteľné zdroje energie a 7 pre elektromobilitu, ktoré budú mať najnovšie poznatky z vedy a výskumu, ale zaužívaných technológií. Cieľom je nie vychovať vedecko-výskumných pracovníkov, skôr realizátorov a inovátorov v danej branži, aby cez tieto učebne pochopili, čo je možné konať, ako je to možné konať a ako sa zlepšovať. Takže to nové vzdelávanie si bude vyžadovať, aby sme vzdelávali o prostredí, cez prostredie, pre prostredie. To koncové prostredie vlastne by mal byť ten koncový zákazník, to znamená ten zamestnávateľ, ktorý požaduje odborne spôsobilého jedinca, ktorým dokáže realizovať svoje zámery a ciele. To je určite pravda, ale na to, aby sme vzdelali kvalitných ľudí, potrebujeme mať aj kvalitných školiteľov, respektíve nejaký pedagogický personál. Tak kde sa zabezpečuje práve na takéto odborné školiace centra? Odkiaľ sú títo ľudia? Na to sme tiež mysleli, to znamená, cieľom tohto projektu je nielen vybudovať tieto vysoko špecializované učebne, ale aj vyvzdelávať pedagógov. To znamená odborníkov z praxe a celé skupiny, ktoré sa zaoberali buď vzdelávaním alebo technickými riešeniami, sme dali dokopy a pripravujeme vzdelávací program pre pedagógov. Prvých vyvzdeláme, naučíme sa takisto niekde to rozmedzie chybovosti a našich očakávaní. Vieme, kde sa nachádza školstvo, ako nie je to jednoduché prostredie, ako je to veľmi náročné prostredie, tak budeme musieť prekonať tie bariéry, ktoré sú tam a v priebehu roka očakávame, že by sme mali mať vyvzdelaných tých pedagógov na základe tejto odbornej špecializácie a zároveň aj pripravujeme pre nich vzdelávacie materiály, aby mohli sa nielen vyvzdelávať, ale aj ďalej zlepšovať a zdokonaľovať a využívať vlastne tieto znalosti v tom vyučovacom procese. A vedeli by ste nám dať aj dobré tipy v rámci Slovenska, v ktorých mestách alebo regiónoch sa práve takéto špecializované školiace centra nachádzajú? No, pre obnoviteľné zdroje energie, alebo zhrniem to tak všeobecne, držíme sa pravidla jedno v každom kraji, naprieč celým Slovenskom, tam, kde sa tie odbory vyučujú. Áno, a tým je asi podané všetko. Tam a všade tam, kde táto odbornosť je, tak ideme od západu po východ, od severu na juh. Hovorili sme teda o takej tej úsečke. Máme tam možno mladých ľudí, alebo teda zapálených ľudí, ktorí sa chcú vzdelávať. Hovoríme o školiteľoch, hovoríme o praxi, kde už sa môžu uplatniť. A čo nejaké také tie kontrolné mechanizmy alebo nastavovanie vôbec takých tých kompletne vzdelávacích programov? Kto na toto všetko dohliada? Práve štátny inštitút odborného vzdelávania prebral tú gestiu nad tým celým riešením. Bol poverený kontraktom ministerstva školstva, aby pripravil takéto riešenie. Zhostili sme sa tejto úlohy a snažíme sa urobiť revíziu štátnych vzdelávacích programov, pripraviť ich pre tieto nové podmienky a opätovne ich vlastne priniesť na trh už ako akreditované alebo pre prax certifikované vzdelávacie. Ale predpokladám, že stále existuje rozdiel medzi školiacimi centrami určenými pre mladých ľudí a pre školiacimi a rozdiel pri školiacich centrách, ktoré sú určené pre ľudí už z praxe, ktorí sa chcú len dovzdelávať. Či? Je to dva v jednom? Táto problematika je dva v jednom a každé samostatné. Vysvetlím. Pokiaľ vytvoríme vysoko kvalitné prostredie, to znamená dobre tie učebne, to znamená, to je to cez to prostredie, môžeme vyvzdelávať všetkých. Ide len o to, akú metodiku a postupy použijeme pre tých mladších a pre tých, ktorých už prevzdelávame. To znamená, či už majú tieto nejaké zručnosti, alebo ešte len ich nadobudnú. Či získavajú nejaké novum, alebo zlepšujú svoje danosti a znalosti. A to je ten rozdiel v tom. Áno? To znamená, stále to prostredie je jedinečné, ale prístup a vzdelávanie je rozdielne. No a ako je na tom práve tá zelená transformácia z pohľadu vysokých škôl, lebo na to sa pýta aj divák z publika, že či teda vzdelávať aj vysokoškolákov alebo absolventov vysokých škôl. Tieto učebne, je to investícia 7 v rámci plánu obnovy, majú slúžiť aj pre vysoké školy.
Chceme, aby sa vytvorila spolupráca medzi týmito strednými odbornými školami a vysokými školami. Áno, ďalším z takým projektov sú centra excelentnosti a práve tá excelentnosť chápeme ako tú spoluprácu strednej odbornej školy s vysokou školou. Stredná odborná škola nedokáže robiť vedecko-výskumnú činnosť. Treba tam vyššie princípy, treba mať viacej znalostí, to všetci vieme. Ale práve vysoké školstvo je adaptibilné a vie sa v takýchto vysokoprofesionálnych učebniach pohybovať. Tieto učebne sú vlastne plne funkčné technológie, medzi sebou prepojiteľné. To znamená, vysoké školstvo dokáže simulovať alebo nastavovať si tie procesy, zlepšovať si tie procesy, pokiaľ si vytvorí to partnerstvo s tou školou a môže takisto zasahovať do toho systému vzdelávania, pričom by sme boli radi, alebo tou víziou štátneho inštitútu odborného vzdelávania je posúvať tých dobrých jedincov, tých kvalitných v prospech vlastne toho vysokého školstva, aby sa nám na trhu nestratili alebo neodišli nám do zahraničia. Ďalší poslucháč alebo divák sa pýta, že či je v pláne aj spolupráca priamo so zamestnávateľmi, ale vy už ste niečo také načrtli, tak možno, že to rozvíme trošku podrobnejšie. Áno, štátny inštitút odborného vzdelávania v rámci zväzu, alebo lepšie povedané so zamestnávateľmi spolupracuje, majú svojich zástupcov. Avšak zamestnávateľia aj priamo za nami chodia. To znamená, komunikujeme s nimi, spolupracujeme a snažíme sa pripraviť to prostredie tak, aby tých, ktorých vyvzdelávame, sa dostali do toho prostredia. A zase, aby na základe tých informácií, ktoré od nich získame, sme pripravili to nové vzdelávanie. Čo je však v prospech toho zamestnávateľa asi to najzaujímavejšie. Takáto učebňa, odborná učebňa, nemá len slúžiť na to, aby sa tam vzdelávalo. Podľa mňa vzdelávanie je aj o tom, že si idem overiť svoje znalosti, svoje skúsenosti alebo nejaké svoje podnikateľské zámery. To znamená, aby tie firmy alebo tí zamestnávateľa vedeli prísť do tej učebne, povedať, chcem si ja ako zamestnávateľ, či už moju prevádzku, alebo svoj produkt overiť, ako fungujú tieto technológie, aké majú parametre. Pokiaľ ich chcem zlepšiť, komunikujem s vysokými školami, pokiaľ ich chcem zaviesť a realizovať strednými školami. A tí, ktorí to vyučujú, vedia im povedať vlastne, aké majú bariéry alebo podporné nástroje na to, aby to lepšie zvládli. A tým pádom v prospech zamestnávateľov nielen vytvoriť to odborné vzdelanie, pomôcť im vlastne udržať tú konkurenčnú výhodu na trhu a zároveň tí, ktorí implementujú, či už je to ISO 9001, 50 000 jednotka, energetická efektívnosť, 14 000 environment, ale aj ďalšie ISO normy, aby mali ten nástroj, ktorým preukázať vlastne plnenie aj tých medzinárodných noriem. Ešte je možno dôležité povedať aj, že ako dlho je vlastne na trhu taký ten program pre to zelené vzdelávanie, pre zelené vzručnosti. A aký je ten cieľ, tá vízia do budúcna v rámci rozširovania, či už napríklad školiacich centier, alebo spolupráce práve so zamestnávateľmi a aký je aktuálne aj záujem? Jak som povedal, je to reforma. To znamená, nastavili sme to. Ja sám som dlho pracoval v podnikateľskom priestore, potom som odišiel do verejného sektora, aby som postavil stratégie v zápäti na tom, aby som tie stratégie overil, ako je možné ich realizovať. Odišiel som na školu, vyskúšal som si to vzdelávanie, vybudoval som jednu učebňu na overenie a vstúpil som vlastne do štátneho inštitútu odborného vzdelávania, aby sme mohli to implementovať a pripraviť. Lebo presne ten istý problém som mal ja u svojich zamestnancov a pri vyhľadávaní zamestnancov, ako aj udržania vlastne tej konkurenčnej výhody. To je asi tá odpoveď, ako to priniesť. To znamená, je to nové, je to reforma a chceme byť do roka hotoví, pretože budeme potrebovať vlastne do júna 2026 si overiť, či tie postupy sú správne a dať v prospech trhu prvých uchádzačov, ktorí sú znalí a zruční. Je tu jeden fenomén v prospech zamestnávateľov. Ak vytvoríme bližšiu spoluprácu, to znamená, my vytvoríme akreditovaný vzdelávací program, ktorý odovzdáme Ministerstvu práce sociálnych vecí, ktorý má ďalšie finančné zdroje, to je asi veľmi dôležité povedať, tak cez tento vzdelávací program môžu vyžiadať si ten systém vzdelávania svojich zamestnancov a tam sa môže ten čas skrátiť a my principiálne do roka môžeme prevyvzdelávať v danej odbornosti. Tie moduly, napríklad poviem na obnoviteľné zdroje energie, sú zameranie na vodík, to znamená zaradenie vodíka do vykurovania. Potom máme tu smart technológie, to znamená merať, riadiť a koordinovať. To
čomu zodpovedá aj celé toto fórum tej digitalizácie, robotizácie a umelej inteligencii. Ďalším tým prvkom je fotovoltika, zaradiť ju optimálne do toho prostredia, to znamená aj ten výkon, pokiaľ mám prebytok, nedávať ho do obchodnej siete, ale využiť ho čo najviac, či už cez batériové úložiska, alebo do nabíjacích staníc pre vozidla alebo iné technické zariadenia, alebo ich previesť do technológií tepelných čerpadiel a tepelné čerpadlá, vlastne to je takisto samostatný ten prvok alebo celok, ktorý budeme vzdelávať. Pričom tepelné čerpadlá už sa ideme sústrediť na využívanie tepla z podzemia. To znamená, už nezostávame len na povrchu, ale cez sústavu vrtov získať to teplo zo zeme a preniesť ho do tých technológií. Sú to všetko funkčné technológie, ako som už povedal, a tá zručnosť je veľmi dôležitá, aby títo vlastne študenti, alebo tí, ktorí nadobudnú tie praktické zručnosti a vedomosti, boli schopní to vlastne realizovať na tom trhu. Pán Tokarčík, ja si myslím, že sú to veľmi užitočné a praktické informácie pre našich poslucháčov, aj s tým, že to vyšleme, ako sa povie, do sveta aj prostredníctvom webu, pretože my tento program samozrejme aj následne uverejňujeme na webových stránkach Slovakiatechu. A ja by som to možno, že aj tým zakončila, že vy by ste nás ešte mohli veľa vzdelávať v oblasti tohto vzdelávania, ale zakončíme to teda veľmi praktickou informáciou. Otázky nám pribúdajú, ale jednu by som aj ja sama od seba doplnila, že teda akým certifikátom sa preukážu absolventi, ktorí absolvovali túto zelenú transformáciu alebo pre zelené zručnosti, čo dostanú do rúk, aby sa mohli preukázať, že teda majú o čosi navyše? U študentov je to jednoznačné. To znamená, končia svojim maturitným vysvedčením a majú vlastne zapísané tie predmety, ktorými prejdú. Pričom integrovali sme už do tohto vzdelávania katalóg ESCO. Je to katalóg zelených zručností, ktorý je definovaný Európskou úniou, aby sme mohli jednoznačne povedať, toto je odborník alebo špecialista pre daný typ činnosti. To znamená nielen pre slovenský trh, ale aj pre európsky. Čo sa týka akreditácie vzdelávania dospelých, je tam niekoľko možností a to je presne teraz ten druhý krok. To znamená, prvý sme urobili, že sme to pripravili na akreditáciu a ten druhý krok, aby sme si povedali, čo je vhodné a priateľné pre trh práce a čo je zase optimálne pre systém vzdelávania. A tam teraz budeme hľadať ten kompromis a myslím si, že ho nájdeme. Praktické informácie zazneli z úst Alexandra Tokarčíka, ktorý je reprezentantom Štátneho inštitútu odborného vzdelávania a zároveň aj špecialistom Repower EU. Ďakujem veľmi pekne za vaše slova. Ďakujem veľmi pekne. Prajem príjemný deň. Ďakujeme aj za váš potlesk. Dámy a páni, a my sme sa vlastne týmto rozhovorom dostali na záver dnešného maratónu vzdelávania na Slovakiatech Fórum 2024.